Jo, čaute ľudia, som Menduzli a ja vítam vás u tohto videa. Dneska som tu s Hypermaťom. Čaute všetci. No a dneska sme sa rozhodli, že natočíme spolu video a vybrali sme si hru telepaty. Proste Presne tak. pôjde o to, že musíme uhadnúť to, čo náš kamarát proste myslí. Keď je nejaká téma, tak proste musíme napísať to, čo si myslíme rovnako. Takže chceš tomu niečo povedať, alebo povedz. Proste ja mozog nemám, takže tak asi a môžeme ísť do toho. No dobre, tak počkáme, tu nás sa uvoľní za... A to do. Hej, počkáme tu, než sa uvoľní a môžeme ísť. Dobre. Tu sa načítava, dobre, môžeme ísť. Čakáme. No. Ja som tam. Dobre, sme tu spolu. Ináč, ak sa vám bude toto video páčiť, tak dajte like a odber, bože. Ak chcete, ak chcete, aby sme spolu natočili viac takýchto videí. Spoločne. Takže, tak ideme na to. Dobre, dáme jak po slovensky alebo po anglicky? Dajme asi slovensky podľa mňa. Ja ti poviem, že ja som to nikdy nehral, hej, nikdy som to nehral. Ani ja, hej, ale takže. Tu sa mi zdá, že môžeš normálne aj písať slovensky, no dobre, zviera. Ale bez mekčeňov, hej, proste bez ničoho, normálne. Je, dobre. Po slovensky? Po slovensky, hej, tak sloválne. No daj. Ty si mimo. Ale tak to je prvé, čo ma napadlo proste. Dobre, a nemôžeme použiť to isté, čo som použil ja, ani ty, takže. Čo teraz? Počkaj. Musíme logicky premýšľať. Počkaj, dobre. No tak. Asi tak. Taký face nám na teba. Jaký medveď, čo kuritačka, jasno vodná. Dobre, teraz to musí byť logické, Maťo, teraz toto musí byť. Dobre, lock-in. Dobre, lock-in. Dávaj. Mám. Ak to nebude ono. Poď, bum. Nie, beberička. Medveď, vlastne, nie? Ale však korytnačka, nie? Dobre. Počkaj, ty si za beberičku, tak dajme je. Počkaj. OK, toto keď nedáš, tak ty si fakt. Dobre. Jaká sebra, to čo? Kámo, super, kámo. To nám fakt ide. Jaj. Žaba a zebra, počkaj. Žaba a zebra. Počkaj. Dobre. Mám. Ale bez mekčeňov, hej? Nezabudni, bo si napísal žaba, vieš? Dobre. Jaké zviera nazo? A ty, oranguta. Mne nenapadlo žirafa, kamo. Dobre, teraz to musí byť, kamo. Teraz to musí byť. Dobre. Kamo, je to Oliver. Tomu ver. Yes! Let's Let's go. go, kamo. Dobre. No, finally. Trvalo nám to, že 5 kôl, hej? Len aby. Dobre, pohoda. Dobre. Opica. A že Oliver to bol. Fúk, dobre. Easy. Dobre. Tak. Ak sa nemýlim, teraz nastúpi nás to... Aha, play again, dobre. Proste dáme play again normálne. Tak, dobre. No, jedeme dál. Dobre, teraz bude nejaká nová kategória? Hej, nová. Tam ich je tak 20 sa mi zdá, bo koľko. Dobre. No, paráda. Ja som zvedavý teraz, čo to bude. Ja tiež. Bo tam môže byť kľudne aj Roblox youtuberi, hej, takže. Ježiš. Dobre, ja to skipujem, nech nezdržím. TikTok trendy, kamo. Dobre, easy. Kamo, počkaj. Dobre. Dáš po slovensky? Ja neviem. Hej, dajme po slovensky. Ja neviem. Keď sa to dá po slovensky, tak daj po slovensky, ale keď nie tá... Počkaj, TikTok trend? No, prosím. Jaj, kamo, toto nebude rovnaké. Let's go!
prvý pokus. Na prvý kamo, pokus. let's go. Kamo, ja som chcel najskôr dať skibidi toilet, ale mne sa to nevošlo. Let's go, brain rot. Let's go. Kamo, konečne na prvý pokus sme to dali. No tak toto bolo crazy. To je crazy akože. Dobre, dáme ešte raz a ideme ďalej potom. Yes, yes. Yes, dobre. No, No, aha, play again, teraz dobre. zase prvýkrát. Kamo, nech tam je niečo normálne. No dúfam. A teraz dáke, že hry, vieš? Tak to koniec. A nie, to akože by sa dalo. To kebyže hry, tak to by sa dalo, no. A ja by som No, tam mi zadrel, prieže, a ja by okej. som tam zadrel úplne tak, čo že Terrariu, alebo niečo také. Áno, toto by som ťa zbil. Food and drinks, tak čo dáme, jedlo alebo drink? Najskôr. Dajme food prvé. Dobre, takže food, dajme... Ja mám. Dobre. Jo, kamo, blízko. No tak teraz musíš mať na mysli to, čo ja. Počkaj, hranolky a burger, dobre. Počkaj, zmestí sa to celé, alebo nie? Prosím. Nezmestí? Jaj. No, Jak nezmestí. ježiš. Coca-Cola ide ku tomu, kamo, nie. Dobre, dajme vodu, teraz dajme nápoj dajaký. Dobre, dobre. Počkaj, ja neviem. Ježiš, ja som mimo. Blízko. Blízko, hej no, blízko. Dobre, Dobre, teraz mám perfektné na mysli. a ja. Tak. Kámo, ja ti vravím, že ty to určite nedáš. Taký Sprite. Jaj. Pekne, hej, tak... Dobre, dajme jedlo, hej. Dobre. Toto je ono. Toto je ono. Nie, melón. Žiadny vypražaný sír, okay? Ale vypražaný sír, to už mám. Dobre, počkaj. Toto neuháňaš sa, normálne dostaneš bitku. Zemia. No. Okay. A ja, že ideme stále toto, vieš? Dobre, ďalej. Kamo, toto je logické. Pane Bože. Prosím. Ananás. No a? Dobre, teraz to musíš vedieť, kamo. Ananas a hrozno. Fuch, to je ťažké pre mňa. Počkaj, musím trošku zapnúť mozog. To je Koľko u času mám? teba problém. Máš 20 sekúnd. Toto není veľa. Bo však tu máš proste... Áno. Dobre, toto najväčší zmysel dáva. Počkaj, tak teraz to už mám. Už to mám. Dobre, mám. Ak toto bude ono, tak ľudia musia dať odber. Počkaj, Poď, dávaj. prosím. Nie, ja som to... No! Yes! Let's go! Ľudia, takže musíte dať odber teraz, za to, že sme to uhádli. Kámo, let's go! Let's go. Presne tak. Preto tam. A že najskôr, že hrozno, ananás, melo. Ale hruška ide ku jablku aj ku lodnému hroznočíku, čomu to je paráda. Abo vypražaný sír. No, vypražaný sír to akože very smart bolo. Kamo, dal by som si, ináč. Ja som mal dneska iné, že? Si, paráda. No, ideme Ale ďalej. fajn bol so zemiačkami, taký Taký, no poď, som zvedavý. Teraz takú tému, že brain rot, tak easy win, hneď prvé dáme. Dobre, skip. Skip. Mimi. No. Dobre. To jak toto majú ku sebe? Že chill guy, do prdele.
Ale kamo, ja sa nepamätám žiadne mimy, vieš? Kamo, tuho. Nie, počkaj. Ja viem. Dobre. Oh yes. Mango. Dobre. Mango. Počkaj, teraz viem, kamo, perfektný. Teraz to je fakt mím. Mango a MLG. Dobre, ja mám. Nie! Ale toto ide ku sebe, kinda. 6-7. Master! No ale počkaj, musím rozmýšľať. Kámo, fúha. Dobre, ja viem. Počkaj, čo? Nie. Dobre, dám to. To je ťažké. To ja také nedám. Už to Ja bolo, neviem. už to Dobre. bolo, tak ti poviem. Už to bolo? Dávaj, Hyper, kámo. Už to bolo. Banán. Jaký banán? Ty si koň? Banán. Yeah. Kámo, ja si nejaký musím brainrot nájsť na internete, bo mňa tu Brainrot a banán. Easy. Kámo, čo? Brainrot a banán? Fúha. Tak. Kámo. Dobre, ja dám iba prvé, takto. Aha, dobre. To musíš dať. Yes! No, je to tá. Let's go. A ja som, vieš čo, ja som chcel naskvál, vieš čo zrobiť? Ja som chcel naskvál zrobiť, že dám toto druhé, vieš? Aha, hej. Aby som ťa viac vytočil. Ale dobre, dáme posledné kolo. A... Môžeme to tu potom ukončiť. Nech. Tak. Toto. Dobre. No, Dáme play again a... Nech tam je, play again. nech tam je niečo normálne len. No, dúfam, že hej. Bo ak tam zadru napríklad, neviem... Bože, ja sa... No ja sa bojím. No ja tiež. Mňa si odpálili dekel, keď... Úplne tak duš. Normálne pripečená klobása... S Oliverom. No poď. Čo je za tému? Ice cream. flavors. Kámo. Toto musíš dať. Toto! Citrón! Citrón, hej, chceš po mne? No a? Tak tebe No a bije. dosť. No a dosť. A dosť. Toto musíš dať. Ty si kamo retard. To je strašné, on nechce. On nevie, čo chce. To ti verám teraz. Jak melón. Dobre. Teraz vás rozumiem, ktorú som jedol tento rok na konci roku. Školského. Dobre. Tak. Kamo, dáš... Ale kamo, toto som fakt chcel dať. Nebudem ti klamať. Ale nedal Si to som mal to. dať. Oh my god, dostaneš po oči a po očiach čokoláda a Red Bull. Čokoláda, Red Bull. Ja viem. Dobre, mám. Ježiši Kriste. Ale blízko sme. Že Lotus a oriešková, kamo. Oreškový Lotus. Dobre, kamo, musíš. Oreškový Lotus? Dobre, ja som frajer. Dobre, kamo, dal som to. Tak. Žiadne KFC 6-7 ovocko. No. KFC 6-7 ovocko. Dobre, kamo. Tak. Oreo a ovocko. Dobre, Ovocko. toto je ono. Ježiši Kriste. Fuck. Mango a KitKat. A KitKat. Tebe bije. To ja dám, že... Kamo. Dobre. Ja viem. Tak, toto je ono. Čoko mango. A ja horčica. Horča. Horčicová zmrzlina je dobrá, nie? Ja. Mňam. Dobre, kamo. Toto je najviac klasická príchuť. Keď toto nedáš.
Však vanilková nelogicky. A však vanilka sú dosť simple. Dobre, ja to... Dám, že vanilková, hej. A však to už nemôžeš, ne? To už nemôžeš, lebo som to dal ja. Oh no. Kámo, fúha. Počkaj. Dobre, mám. Musíš... Kámo... Mňa tu vypne asi. Ja si tu ľahnem. Mňa tu odinštaluje jak Windows. No, čučoretková a banán. To nedáva zmysel. Tie Dobre. farby, keď zmixujem do seba, tak mám, že... Zelenú. Aha. Počkaj. O, Nezmestí sa. Toto musí byť, kámo. ja dám tak. Do prdele! Ale Bro. počúvaj. Kámo, ja som to takto mal, to potom uvidíš na videu, ja som napísal zelené jablko tiež a ja som to zmazal. O, Nezmestí sa. dobre, ďalšie jablko. Ja však už nemôže, tak daj jablk, čo ja viem. Kamo, toto ono je. Bro, už sme za polovicu a nemáme nič ešte. Dobre, teraz to musíš vedieť. Tak. No! No, konečne. Konečne. Let's go. Let's go. Dobre ľudia, ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber na toto video. Maťov kanál vám dám do popisu, keď tak. Môžete ho tiež odoberať. A my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute. Čau, Peti.